Hodina deťom podporila sumou 4 000 eur projekt Sídlisko je naše ihrisko, pretože aj v hlavnom meste sa nachádzajú lokality, kde napriek vysokému počtu detí chýbajú plochy na hranie, šport a mimoškolskú aktivitu. Istým spôsobom je táto časť Petržalky naozaj tak trochu akoby oddelená, že sú tu tie železnice, je tu tá cesta a že ako keby na tomto sídlisku je veľa detí, tým, že je tu aj tento magistrátny domov, kde sú ľudia ako keby so sociálnymi rôznymi ťažkosťami, takže ako keby nemajú možno financie na to dávať deti do nejakých krúžkov. Program Komunitné centrum Kopčany zastrešuje občianske združenie, ktoré sa volá ULITA. A program funguje na sídlisku Kopčany už od roku 2004 a ponúka voľnočasové aktivity, poradenské služby, vzdelávacie aktivity pre deti a mladých ľudí. Toto centrum je super v tom, že sa naozaj môžeš prísť ako domov. Nepotrebuješ vlastne nič k tomu, aby si mohol sem prísť. Mojou úlohou ako terénneho sociálneho pracovníka je byť niekde vonku na sídlisku a ako keby kontaktovať deti a mladých tejto komunity. Dvaja pracovníci idú akoby do ulic, chodia a nejakým spôsobom kontaktujú tých ľudí. Ale zvyčajne je to o tom, že my vchádzame do ich prostredia, tak my ich ako keby nenarúšame. To, že my sme tam naozaj, my sme taká chodiaca ponuka. Sme v momentoch krízy pri nich, v momentoch, kedy sa dá nejakým spôsobom akože hneď zareagovať na to, čo sa im deje. Keď sme na sídlisko Kopčany prišli, tak tu vlastne nefungovali žiadne iné aktivity pre deti a mládež a zároveň tu bola veľká potreba toho, aby sa tu niečo dialo, pretože tu nie sú plochy, kde by sa dal nejak bezpečne a aktívne tráviť voľný čas. A to je možno aj ten dôvod, prečo sme sa časom rozhodli začať to sídlisko trochu meniť. To ihrisko detské, na ktorom teraz sme, je tiež jedným z takých našich veľkých úspechov, lebo sa nám podarilo presvedčiť Petržalskú samosprávu, že potrebujeme priestor, kde by sa mohli deti hrať a darí sa ho aj ďalej dobudovať postupom rokov. A sme naň veľmi hrdí aj preto, že obyvatelia sídliska, maminy s deťmi, ktoré sem chodia, sa to ihrisko starajú. Že naozaj tu už rok a pol vydržalo, nič tu nie je zničené, že to funguje naozaj perfektne. Hrozne záleží na tých ľuďoch, že keby oni do toho nešli, tak my to tu nerobíme. A že to je aj vidieť, že keď nie sú tu ľudia s nami, tak tie veci nemajú zmysel. Myslím si, že mladí ľudia na mnohých sídliskách si zaslúžia taký klub alebo také centrum, kde môžu tráviť voľný čas, kde sa môžu porozprávať o tom, čo ich trápi alebo teší, a kde si môžu rozvíjať zručnosti, učiť sa nové veci.